Polícia žiada o pomoc pri identifikácii páchateľa. Vianoce skončili, ale stromčeky sa váľajú pri košoch. Prebieha hlasovanie za Malú Kalváriu. Dobrý večer, Znelka ohlásila piatkové správy Bardejovskej televízie. Príjemné sledovanie. Na Bardejovskú televíziu sa v uplynulých dňoch obrátili zástupcovia odboru kriminálnej polície okresného riaditeľstva policajného zboru v Bardejove so žiadosťou o pomoc pri identifikácii páchateľa závažného trestného činu lúpeže. Ide o trestný čin zo začiatku tohto týždňa. Lúpež sa stala v pondelok 13. februára krátko pred 19. hodinou a objektom bola predajňa potravín na ulici Pod Papierňou. V prípade páchateľa ide o muža vo veku zhruba 30 rokov v zavalitejšej postavy s výškou okolo 170 cm. Páchateľ mal oblečené sivé tepláky, zelenú kakibundu a obutú mal športovú obuv s bielou podrážkou. Ak ste spoznali páchateľa a informácie o ňom môžete aj anonymne poskytnúť odboru kriminálnej polície alebo telefonicky na známom telefónnom čísle 158. Aj ďalšia informácia súvisí s trestnou činnosťou. Trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov hrozí v prípade preukázania viny 37-ročnému Lukášovi z Bardejova a 27-ročnému Marošovi z Handlovej, voči ktorým bardejovský vyšetrovateľ na základe dôkazov vzniesol obvinenie zo zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi. V priebehu mesiacov január a február tohto roku po vzájomnej dohode v jednom z bytov na ulici Komenského v Bardejove vyrábali omamnú a psychotropnú látku, a to pervitín. Pervitín si zohnali od doposiaľ neznámej osoby z Prievidze a marihuánu si zabezpečovali v meste Frenštát pod Radhoštem v Českej republike. Tieto zakázané látky u seba prechovávali a následne ich predávali ďalším osobám v meste Bardejov a jeho okolí. Počas prehliadky osobného motorového vozidla značky Kia Ceed boli okrem iného zaistené aj 2 zaváraninové poháre s obsahom sušiny zelenej farby. Vyšetrovateľ v súvislosti s touto závažnou trestnou činnosťou spracoval podnet na podanie návrhu na vzatie do väzby obvineného Maroša z Handlovej. Hoci sme už v druhej polovici februára, symboly Vianoc z nášho mesta ešte nevymizli. Okolo kontajnerov sa totiž povaľujú vyhodené vianočné stromčeky. Nájdete ich doslova pri každom druhom kontajneri. Takto to vyzerá na sídlisku Obrancov mieru a takto na starej známej skládke na sídlisku Družba. S touto situáciou sa mesto už zaoberalo na sedení primátora mesta. Je to z hľadiska toho, že nie je komunálny odpad, je to biologický odpad. Riešili sme to tak, že čiastočným využitím malých obecných služieb tieto stromčeky sa postupne zozbieravajú a štiepkujú sa na ďalšie použitie. Urýchlený odvoz biologického odpadu navyše komplikuje veľkoobjemový odpad, ktorý ku košom vynášajú niektorí občania. Ide o madrace, postele či starý nábytok. Spomaluje to zber stromčekov z titulu toho, pretože ak tam idú naši zamestnanci, zozbierajú komplet všetko, takže objemovo nám to znemožňuje rýchle konanie. Podľa zákonných postupov by sa mal stromček po sviatkoch vyniesť na zberný dvor. Nie je to však zadarmo. Zberný dvor sa nachádza smerom na Mnichovský potok. Je to vlastne areál Ekobardu, akciovej spoločnosti, kde je možnosť uloženia týchto odpadov. Je to síce na náklady toho obyvateľa odviesť si stromček na zberný dvor. Pohodlnejšie je pre nich cesta takáto, ako vidíme dnes. Je to neestetické, nepatrí to k smetným košom, ale tieto veci sa riešia v rámci a možnostiach mesta komplexne.
Projekt cyklotrasy, ktorá by mala spájať mestá a obce v slovensko-poľskom pohraničí a ktorý by mal byť integrálnou súčasťou Eurovelo, dostal v stredu definitívne zelenú. Jeho slávnostné spustenie sa konalo v zariadení Domu starostov v poľskej Mušine. Projekt predstavil primátor tohto poľského kúpeľného mestečka Ján Golba. Pôjde o jeho prvú etapu, ktorá povedie šťastí po existujúcich a šťastí po novovybudovaných trasách a bude spájať pohraničné mestá Krynicu, Mušinu, Pivničnú, Šťavnice, Vyšné Ružbachy, Starú Ľubovňu, Ľubovnianske kúpele, Bardejov a Bardejovské kúpele. Trasa bude viesť po najkrajších zákutiach rieky Poprad a v Hniezdnom sa bude napájať na inú cyklotrasu, ktorá má názov Historicko-kultúrno-prírodná cesta okolo Tatier. Nás zaujímal najmä úsek, ktorý sa týka Bardejova a Bardejovských kúpeľov. Investícia sa týka vybudovania cyklochodníka od Mokrulského mostu po odbočku na Mnichovský potok, čo má dĺžku 1200 metrov. Cyklochodník bude vybudovaný paralelne s cestou prvej triedy, čiže nebude súčasťou komunikácie, bude vybudovaný vedľa. Bude mať 3 metre šírku, bude zo zeleného asfaltového betónu, bude odkanalizovaný, osvetlený verejným osvetlením. Súčasťou projektu je prekladka jestvujúcej autobusovej zastávky. Na konci toho chodníka bude lávka, ktorá ako premostí Mnichovský potok a v blízkosti tejto lávky bude dokonca postavené odpočívadlo s lavičkami na sedenie, s odpadovým košom a s inou doplnkovou infraštruktúrou. Čiže toto je investičná časť projektu. Ale tá slovenská časť prepája už Bardejovské kúpele až po štátnu hranicu. Čiže celý tento úsek bude aj vyznačený. Budú tam informačné tabule s upútavkou miest, ktoré bude dobre vidieť na tejto trase. Budú vytvorené propagačné materiály, mapa celej cyklotrasy, tak ako si spomínal, má dĺžku 231 kilometrov. A takisto súčasťou projektu bude aj spracovaná mobilná aplikácia do smartfónov a do mobilných telefónov. Hodnota bardejovskej časti má výšku do 700 000 eur, od 600 do 710 000 eur. Konečnú častku napovie až výsledok verejného obstarávania. Chceme, aby celá táto investícia bola ukončená do konca tohto roka. Celková dĺžka cyklotrasy je viac ako 230 km. Jej realizácia bude trvať 24 mesiacov a celková hodnota diela je vyčíslená na sumu viac ako 5 180 000 eur. 85% z tejto sumy bude hradených z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Prijímateľom grantu je Združenie krynicko-popradských gmín v Mušine. Jeho partnermi zo slovenskej strany sú Ľubovnianske združenie miest a obcí Stará Ľubovňa, mesto Bardejov a oblastná organizácia cestovného ruchu Šariš Bardejov. V Bardejove máme od štvrtkového večera novú nezávislú a otvorenú platformu. Jej názov je My Bardejov a jej oficiálnu prezentáciu vo štvrtok predstavil jej zakladateľ, poslanec mestského zastupiteľstva Milan Pilip. Cieľom platformy je podľa jeho slov vytvorenie programu pre mesto za účasti širokej verejnosti a postavenie kandidátov na mestských poslancov do komunálnych volieb 2018. Vízie platformy My Bardejov sú zhrnuté do 5 okruhov. Práca, bývanie, relax. To celé prepojené dopravou ako 4. okruhom a riadené dobrou samosprávou, čo by podľa zakladateľa platformy mal byť 5. okruh. Ako Milan Pilip ďalej povedal, chcú, aby to neboli vízie iba samotnej platformy, ale aby to bol verejný projekt, na ktorom sa bude podieľať čo najviac ľudí. A máme tu jednu aktuálnu výzvu, ale i prosbu pre všetkých lokalpatriotov Bardejovčanov zapojiť sa do hlasovania a pomôcť tak Bardejovskému Šariskému múzeu získať finančný grant na rekonštrukciu jedného z najvýznamnejších diel majstra Pavla z Levoče. A o čo konkrétne ide? Nadácia VUB dlhodobo podporuje záchranu kultúrneho dedičstva a poskytuje granty na rekonštrukciu pamiatok v regiónoch celého Slovenska. Každoročne organizuje súťaž pre verejnosť za záchranu konkrétneho typu pamiatky. V tomto roku o priazeň verejnosti zabojujú diela majstra Pavla z Levoče. V spolupráci s odborníkmi zo Slovenského národného múzea boli vytipované vzácne, zaujímavé a verejnosti nevždy známe diela v 9 mestách. Medzi nimi je aj Bardejovský skvost.
Táto malá kalvária patrí k najvýznamnejším dielam európskeho rezbárskeho umenia. Po monumentálnom oltári svätého Jakuba v Levoči je toto druhý vrchol v Pavlovej tvorbe. Vzniklo v rokoch 1520 až 1530 a historici umenia hovoria, že je to vlastnoručné dielo majstra Pavla, teda žiadna dielňa, ale jeho dielo. Malé ukrižovanie je výjav znázorňujúci ukrižovanie na Kalvárii s ústredným Kristom na kríži, ktorý sa nezachoval, a s prievodnými soškami Panny Márie a svätého Jána Evangelistu. Tieto sošky majú veľmi emotívny prejav, ale bohužiaľ chýbajú ruky, prsty a dlaň až takmer do polovice lakťov. Takže ten emotívny účinok sa trošku stráca, ale aj napriek tomu je to emocionálne najpôsobivejšie dielo majstra Pavla z Levoče. Máme teda všetci príležitosť hlasovaním za tento jedinečný európsky unikát napomôcť jeho reštaurovaniu, pretože toto dielo nebolo reštaurované už viac ako 50 rokov. Kalvária z Bardejova je považovaná za poslednú prácu majstra Pavla a reprezentovala naše kultúrne dedičstvo na mnohých domácich a zahraničných výstavách. Pred takmer polstoročím bola reštaurovaná, ale jej súčasný stav si opäť vyžaduje a zasluhuje odborný reštaurátorský zásah. Čiže peniaze, ktoré by ste získali, vám veľmi pomôžu. Veľmi mi nám pomohli a ja vyzývam všetkých Bardejovčanov, kto, ak nie Bardejovčania, by mali hlasovať za bardejovské dielo majstra Pavla. Bardejovčania, máme teda čo dobiehať. Ak si kliknete na stránku www.nadácia.vub.sk poklady, zistíte, že najaktívnejší lokálpatrioti zrejme žijú v Lipanoch. Alebo že by sme to do 28. februára, kedy hlasovanie končí, dokázali zmeniť. Nesporne to za pokus stojí, pretože víťaz hlasovania verejnosti, ktorý získa v súťaži najväčší počet hlasov, dostane od nadácie VUB financie na rekonštrukciu diela, ktoré je v jeho majetku alebo správe vo výške do 30 000 eur v závislosti od náročnosti reštaurovania víťazného diela. A na rade je prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. V uplynulých dňoch vyvrcholili oslavy 500. výročia reformácie v našom meste. Bardejov sa tak pripojil do vzácnej spoločnosti miest ako Berlín, Viedeň, Londýn, Rím, ktorých spájal i reformačný kamión. Ten do Bardejova zavítal ako do jediného mesta Slovenska. Súčasťou oslav boli i sprievodné podujatia. K nim patrilo sprístupnenie výstavy archívnych dokumentov, ktoré priblížili prierez reformácie i života evanjelikov v Bardejove. Vo večerných hodinách bol výročiu venovaný i organový koncert. Oslavy v sobotu popri zaujímavých prednáškach pokračovali slávnostným programom v športovej hale pod názvom Spomínajte, pozorujte, napodobňujte. Ich bodkou boli v nedeľu slávnostné služby Božie v evanjelickom kostole a následné prijatie predstaviteľov evanjelickej cirkvi a vzácnych hostí nielen zo Slovenska, ale i zo zahraničia na magistráte. V utorok zavítal do nášho mesta mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec z Rakúskej republiky na Slovensku Hilfried Karl v sprievode obchodného radcu veľvyslanectva. Na stretnutí primátor mesta Boris Hanuščák informoval hostí o pripravenosti samosprávy podieľať sa na získavaní ekonomických kontaktov medzi rakúskymi investormi. Zároveň prezentoval možnosť umiestnenia prípadných investícií do hnedého priemyselného parku, ale aj existenciu kvalitného odborného stredoškolského vzdelávania, ktoré môže byť pre rakúsku stranu prínosné. V utorok sme si pripomenuli sviatok svätého Valentína, ktorý patrí k jednému z najobľúbenejších a najznámejších svetcov. Vykonával skutky, vďaka ktorým si naňho všetci zamilovaní 14. februára radi spomínajú. Ignoroval totiž zákaz cisára Klaudia II. Uzatvárať vojakom manželstva, ktorých kňaz Valentín tajne sobášil. Tu možno hľadať i pôvod sviatku zamilovaných, ktorý podľa reprezentatívneho prieskumu oslavuje viac ako tretina Slovákov. A to je na dnes zo správ všetko. Užite si pekný víkend a my sa pri správach uvidíme opäť v utorok. Dovidenia.